Aj mladí ľudia, ktorí majú telesné zdravotné postihnutie a ktorí sú na vozíčkoch, chcú žiť aktívny a zmysluplný život rovnako ako všetci ostatní. V Košiciach nie je veľa organizácií, ktoré by boli bezbariérové a ktoré by poskytovali práve týmto ľuďom, ktorí majú telesné zdravotné postihnutie, príležitosť, kde by sa mohli stretávať a zmysluplne tráviť čas a kde by sa mohli rozvíjať. Budova detského klubu zdravotne postihnutých detí a mládeže je bezbariérová a poskytuje príležitosť na stretávanie sa práve týmto mladým ľuďom so zdravotným postihnutím. Tu sa môžu rozvíjať po každej stránke, od fyzickej na rehabilitácii či v bazéne, cez kreatívne tvorivé dielne a veľa ďalších aktivít. Ponúka im tiež mnoho príležitostí na rozvoj po intelektuálnej stránke. Naša budova je bezbariérová, avšak cesta, respektíve chodník, ktorý vedie k nám do detského klubu, je dosť rozbitý a nutne si vyžaduje opravu. Pre bežného človeka nie je taký problém prekročiť dieru na chodníku, avšak pre človeka, ktorý je na vozíčku, zvlášť ak je na elektrickom vozíčku, je to dosť veľký problém. Preto cesta pre vozíčkárov k nám do detského klubu nie je taká jednoduchá. Tento chodník sa nachádza vo veľmi zlom stave už dlhé roky. Je veľmi nebezpečný, pretože hrozí riziko jednak úrazu, pádu, šmiku a jednak hrozí riziko poškodenia vozíka. Tento problém sme už aj medializovali, pozvali sme televíziu Košice dnes a dúfame, že to pomôže vyriešiť tento dlhoročný problém. Prvýkrát, keď som išiel tadiaľto od Tomáškovej zastávky, tak ma zaskočilo, jak som šiel po chodníku, že vlastne chodník končí parkoviskom, čo by podľa mňa malo končiť nájazdom na most, lebo by to bolo jednoduchšie aj pre ľudí s telesným postihnutím zísť rovno z chodníka na most, jak obchádzať auta, povedzme, na parkovisku. A vlastne tým pádom, že tu stoja aj tie auta, tak nie je iná možnosť, ako zísť na cestu vlastne z chodníka, čo je prakticky nebezpečné, lebo tady chodia auta, je tu premávka určitá a ísť smerom tých 30 metrov k mostu. Vidím, že mesto Košice vlastne urobilo, ako nejak to vyriešilo, ale tým pádom, že prechod pre chodcov je na druhú stranu ulice, tak tým pádom, či idú auta, či neidú auta, keď chcem sa dostať vlastne na ten most smerom do detského klubu, tak musím prejsť cez cestu aj s tým rizikom, že by ma mohlo zraziť nejaké auto. My ako občania mestskej časti Sever sa obraciame s prosbou riešenia problémov na magistrát mesta Košice a sú to problémy bezprostredne nás sa týkajúce a konkrétne je to problém nenamaľovaných prechodov pre chodcov, je to problém parkoviska pri Datakompe, kde sa ťažko prechádza okolo parkoviska, prechádzame cez cestu a je to pre nás veľmi nebezpečné. Žiadame, aby sa vlastne spravil chodník okolo parkoviska. A takisto je to problém rozbitých chodníkov.